Sutoto správy Rádio televízie Stará Pazova pre 7. augustový deň. V Novom Sade sa začala výstavba bytov pre príslušníkov bezpečnostných síl. Za prítomnosti ministra vnútra Nebojšu Stefanoviča, ministerky stavebníctva Zorany Michajlovičovej, ministra obrany Alexandra Vulina a pokrajinského premiéra Igora Miroviča základný kameň položili novosadský primátor Miloš Vučevič a premiérka Anna Brnabičová. Pripomenula, že vláda na tento spôsob vyjadruje vďaku príslušníkom bezpečnostných síl za to, že sa každodenne vystavujú nebezpečenstvu, aby životy ostatných občanov boli pokojné a bezpečné. Projekt zároveň svedčí o tom, že vláda podporuje aj domáci stavebný priemysel. Najmenej 80% využitého materiálu je totiž domáceho pôvodu, dodala Brnabičová. Tiež spresnila, že v rámci prvej fázy projektu bude vystavaných 548 bytov v 6 mestách a v Novom Sade čoskoro pribudnú ďalšie stavby. Direkcia hraničnej jednotky kosovskej polície vyniesla rozhodnutie o neuznávaní srbských pasov pri vstupe na územie Kosova a Metohie. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Marko Ďurič odsúdil tento čin a zhodnotil, že sa Priština správa necivilizačne a protieurópsky, pričom zbytočne maltretuje občanov. Ohrozujú slobodu občanov všetkých národnostných menšín a neznášanlivosť prejavujú najmä voči Srbom, dodal Ďurič. Tiež prizvukoval, že Kosovo nie je osobitný štát a že na vstup do pokrajiny stačí osobný preukaz. Uznáva to aj kosovská polícia a preto občanom nedovolí vstup bez týchto dokumentov. Väčší stupeň bezpečnosti zahraničným, ale aj domácim investorom umožní aj nový zákon o alternatívnych investičných fondoch. Návrh tohto zákona sa pred poslancov Národného zhromaždenia dostane v septembri. Jednou z najdôležitejších položiek návrhu je zabezpečiť investorom rovnaký stupeň ochrany, aký majú v Európskej únii, čo by prispelo k posilneniu dôvery a bezpečnosti investícií. Vzťahuje sa to najmä na podmienky vydávania povolení, minimálny kapitál, organizačné požiadavky a transparentnosť. Fondy s podnikateľským ako aj so súkromným kapitálom predstavujú jeden z účinnejších spôsobov financovania mikro, malých a stredných podnikov, ale v Srbsku zatiaľ nie sú nadostač zastúpené. Minister bez kresla poverený regionálnym rozvojom a činnosťou verejných podnikov Milan Krkobabič pobudol dnes v obci Bačský Petrovec. Spolu so svojimi spolupracovníkmi, predsedom Akademického výboru pre vidiek Srbskej akadémie vied a umení Dragonom Škoričom, predsedom Družstevného zväzu Vojvodiny Radislavom Jovanovom a agroekonomickým analytikom Branislavom Gulanom, najprv sa stretli s vedením obce na čele s predsedom Srdžanom Simičom. Nasledovala schôdza s predstaviteľmi obecných služieb poverených poľnohospodárstvom, riaditeľmi a členmi jednotlivých družstiev. Delegácia navštívila aj družstvo Zlatno zrno, ktoré získalo finančnú podporu v tomto roku. Vo výstavnom priestore archívu Vojvodiny v Novom Sade napoludnie usporiadali vernisáž s názvom Osvetový a kultúrny život Slovákov medzi dvomi svetovými vojnami v Bačskom Petrovci. Výstava archívnych dokumentov je venovaná storočnici slovenských národných slávností, gymnázia Jána Kolára a tlačiarne v Bačskom Petrovci. Okrem riaditeľa archívu Vojvodiny Nebojšu Kuzmanoviča, riaditeľa múzea Vojvodiny Drága Negovana a riaditeľa historického archívu mesta Nový Sad Petra Ďurdeva. Na výstave hovoril aj predseda Matice slovenskej v Srbsku Jan Brdka, riaditeľka Petrovského gymnázia Anna Medveďová a predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakacošová, ktorá výstavu aj otvorila. Futbalisti Červenej hviezdy remizovali vo včerajšom zápase tretieho kola kvalifikácií do Lígy majstrov. Belehrade aj vsiečili, aj prijali jeden gól od Kopenhagenu. Odvetný zápas zohrajú v utorok, a to v Dánsku. Slnečno a horúco bude aj zajtra. Podľa meteorológov už ráno bude 18 až 24 stupňov a najvyššia denná teplota dosiahne 37 stupňov. Vonku nás osvieži slabý až mierny južný a juhovýchodný vietor a v popoludnejších hodinách možno očakávať rozvoj oblačnosti. Miestami sa vyskytnú aj krátkotrvajúce búrky. V dôsledku toho bude v piatok trochu nižšia teplota, ale cez víkend znovu tropická do 37 stupňov Celzia. So želaním, aby ste príjemne strávili zvyšok dnešného dňa, ale všetky nasledovné horúce končíme dnešné správy.